Čaute ľudia, vítam vás do dnešného videa, v ktorom si zahráme challenge, že ako otvorím prvú čestku a aká určitá rarita zbraní padne, tak takú budem používať celú dobu. Myslím, že ak mi padne zelená pumpa, tak budem používať celú dobu zelenú raritu. Myslím, že môžeme ísť na to, sa vahrnúť do hry. Takže padáme Springfield Nuclear Power Plant. Ale budem si musieť vybrať správnu čestku, aby som tam mal dobrú raritu. Bo mi padne šeda. Nebolo by veľmi dobré. Ale myslím, že to bude lepšie. No. Poďme si senka. A healy a takéto nepočítam. Dobre. Zelená rarita. Takže do konca hry zelenú. Zatiaľ máme dobré zbrania. Myslím, že dalo by sa s tým vyhrať. Healy nepočítam a takéto. Ako. Takže ešte takú pumpu by sme mohli mať. A bolo by to všetko all good. Tak to tu je. Uvidíme, či ho zabijeme. Nice, prvý tu. On mal shotgunu, ale bohužiaľ nemôžem. Nemám šedú raritu. Nevadí, takú shotgunu už sme si mohli nájsť. Bolo by to s tým lepšie. Prosím. Ach, nevadí, máme takú síce horšiu, ale stále sa dá. Bol by som rád, keby stačí iba jedna hra na túto challenge, že nemusel by som ich dávať viacej. Hovorím ešte raz, healy nepočítam akože do tohto, ale iba zbrania. Nikto nemá zelenú shotgunu. Nemyslia vážne. Naťažíme si matron, máme, ak by to bol takto dobrý. Myslím, že mám full loadout na to, aby sme dali victory. Takže dúfam, že to pôjde s týmto. Ak nenájdeme takú jednu shotgunu. No, nevadí. Pozrieme sa ešte tu. Či to je v okolí nebude dáka. Ak nie, tak bohužiaľ budeme musieť hrať s touto. Ale verím, že by sa mohla nájsť dáka. Mám tu toho dosť. Veľa zeleného lootu, takže to je veľmi dobré. Skoro všade je zelený loot. Takže mohli by sa nájsť takú shotgunu zelenú.
Našli sme taktikálku. Prvý, už 4. kill. Takže mohlo by to byť. Dobre. Full loadout mám. Takže myslím, že už nič hľadať nebudem. Už len vyhrať ruku. Zakončiť s robinom. A bude to nice. Tento loot, ten bol super. Dáme si ešte skaly. A ideme. Zatiaľ táto Simpson sezóna je celkom dobrá. Sice tá grafika je taká, že nič moc, ale tak taká lepšia sezóna. Boli aj lepšie, ale aj táto je dobrá, stačí to. Nikde nikto. Taká prázdna mapa. Pozrieme senka. Tu sú aj také buildy. Takže mohol by to takto byť. Dole. Nevadí, strieľal som do zeme. Skúsime. Wow. Dostali sme. Strieľa takto ďalší po nás. Ideme naspäť. Vyžrali sme mu ho, ale to je pohoda. Pre sa to je nepriateľ. Škoda. Aj hore sa strieľa. Už hore. Čo? Som ako prežil. Zajímavé. Dostal. Z tieto triky ho nevidím veľmi. Nemáme nad ním high ground. A to vôbec nevadí. Stereo, to je takto ďalší. Môžeme dať escape. Taký menší. Dobre, fajtia sa.
Myslím, že môžeme to tak obehnúť. Mohli by sme mať nad ním high ground. Strieľa po takom druhom. Ešte zostáva 5 ľudí. Nie. Škoda sa nemal prebité. Nevadí. On mal 7 životov. Škoda. Vidíme sa u ďalšieho videa. Takže čaute.